Čo, dneska tu ochutnávame tieto tu korejské veci? Jedna korejská, jedna japonská. Takže máme tu azijské veci na ochutnávku, máme síce iba dve. Ako prvé toto stálo koľko? Toto stálo 50 centov. A čo to je? Okej. Nejaké kurácie alebo niečo také zase. Niečo kurácie, nejaké barbecue. Zmiešané morské jedlo, nejaký snack morský. Príchod chili grill. Proste nejaký Tančica. a squid je... Chobotnica. Ja som nikdy nemal chobotnicu. Ja som mal... Nie kaviár. Chobotnica je veľmi dobrá. Ukáž, ak to vyzerá vnútri. Okay. No, what the fuck, to čo sú také čipsíky? Tu je nejaký obal divný v strede, taký Dobre. pipík. Vyzerá tak, keby to bolo medom potreté. To čo? Najskôr to uvoňajte. Ukáž? Vyzerá tak psie granule. Vyzerá to nejak takto. Odlomný kus. Ty kokos, ale na to, aký som si dal malý kúsok, to mega štípe. No. Tastes like chick. Akože dosť to štípem. Jak tá omačka z tej korejskej provedla Billy, vieš? Je to strašne chutí. Štípe to dosť, akože. Na taký malý kúsok, aj keď si dáš, štípe to riadne. Tak 3, alebo tiež 4 by som To dala. chutí 9 z 10, mi to strašne chutí. A toto, Nie. keby si mi povedal, že toto je morské jedlo, ja by som to zjedol, je to fakt dobré. Každého typka sen, čo kedy chcel, to sú tie čin. To je... No, otváraj. Je to nejaký vilon, že oni Stáva majú... to euro 50. Toto stalo euro 50. Ukáž. To som vždycky chcel ochutnať. Ukáž ma hľadať. Fú, to je strašne silnú vôňu. Čakaj, ukáž to. Som už mal. Niečo podobné však. Ty si nemal náhodou také tie malé tyčinky? Chutí to veľmi dobre. Ja, to je mega dobre. Robiť ako kombo, dám si toto tu. S týmto tu. Čin. Mne to chutia kebab. Mňam. Ono to ide mega dobre spolu. Teraz dve dokopy dal by som tomu tým dvom, keď som ich zmiešal 9 z 10. Týmto tu by som dal tak 8 bodov dokopy a tomuto by som dal 7 bodov. Takže ľudia, majte sa pekne a vidíme sa ďalšie.